Ako sa má Emilko? Prečo musíte vy dvaja stále niečo vyviesť, ha? Čo sme vyviedli? A čo si ty, akváriová rybka alebo sliepka, že si nepamätáš? Polinka, my sme sa o tom rozprávali celú včerajšiu noc. Zas sa o tom budeme baviť? A to akože teraz sa budeme tváriť, že sa nič nestalo, hej? Čo? Chcem sa v kľude najeť. Hej, Žeňa, však ťa kvôli tvojí šalenosti mohli zastreliť a to tu máš na jídlo, Žeň! Tam som hladný! A vôbec nikto nenútil týchto blbcov, že by brali so sebou pušku. A nikto nenútil vás, aby ste ich strašili. Tak. Ty buď ticho, ty. Lebo keď niekto za to môže, tak to ty. Áno, aj tým, že tej Zorke tak zapchá do rýdi. On je veľmi šikovný a ty mi ešte to dávaš za vinu. Moja suňa nič zlé nezrobilo. Znáš? Ty sa ho zastávaš? No, len papka, papka, ešte ti doložu hámko i syňatko moje zoloteňke. A žeby je znav, si stokrát šikovnejší jak tvoj ňaňko. Tak. Polina, a toto mi vysvetlíš. No, a kto je pravá ruka Lidkina, ha? Ty či on? Kto? Tak ja. Posledných 30 rokov driem ako mula a ono urobí jednu akciu a ty ho chváliš? Tovar sme doručili? Doručili. Počul si? Tovar doručili a zarobili, Ženka, zarobili. Ale za jakú cenu? Za jakú cenu? Za cenu jedného tureckého zadku, ktorý tam nemal čo robiť. Mm-hmm. Tak.